No daj mi otázku. Keď máš proste 6 guličiek a vážia proste 3 gramy. Keď chceš zbaliť čabajky, kúp si nové tenisky a oblečenie na dribzo.com, kde porovnáš ceny z Foodshopu, Queen, Sizer a mnoho iných. Tých 6 guličiek váži 3 gramy. Áno. Tak koľko váži pol guličky? 6 vážia dokopy 3. Že koľko váži jedna... Počkaj, že koľko váži jedna gulička? Ne, pol guličky. Pol guličky. Pol gramu. 0,3. Počkaj, ja neviem. Pol gramu. 0,3 gramu. No tak koľko? Však 0,3. Jaká je správna odpoveď? Musím na to prísť ešte. Rest to nevedel. Ty debil sa ma pýtaš a nevieš odpoveď. 0,25 gramu, to čo si dal, že 0,30? Však som zaokrúhlil. Jak sa povie samica hada? I don't know. Do you speak Slovak? Yeah. Tak hovor po slovensky, nie? Dobre. Neviem, jak sa povie. A to si v herni? No to je moja taká herňa, no. Môžeš mi ukázať, vyzerá to celkom dobre. To je môj počítač. Si v štúdiu. No, to je nejaká moja herňa. To je čo typy si? Nejaký repak, nie? No. Dobre. Že tento typek je postihnutý podľa teba. Prečo sa mu smeješ? Počúva ma, on 3 okna po ceste rozbil. Bez srandy, ja si nerobím srandu. Rozbil 3 okna. Ma. On ma šikanuje, on ma šikanuje, vidíš? Môžeš ho prestať šikanovať? Najprv ho volá, že je postih a potom on tam drží za ruku, keď si to nepraje, sa uvedom. Mi hovorí starý úchyl, ktorý je na omegle, buzo, nám vyjebaný. Voníš kokot na nejakými detaľnými detaľnými. Jasné. Už niekto povedal, že vyzeráš jak Separ? Ale z prvom ale soupeř, víš? Je to. To je pro tebe soupeř. Takže chcipák, je teplou. Ja? Prečo vypadáš? Ja. Ty chcipáčku. To prečo do mňa obul ten debil? No holíme si nohy normálne. Máš na nohách krojek, dáš si na to mydlo a jedeš. A jedeš. Ale to? Holí si prdel? Jo, každý den. Ohnu se prostě a zavolám si zrovna jich, víš, jo, protože jako... A já vezmu tak žiletku a on? To tam, tak ji roztáhnu tu prdel a tak ji to tam holím. Protože já sama si tam nevidím, že? A ona zase mě, víš co, my to máme jako, my si to jako to... Ne, dělám si srandu, neholím si prdel. To máš tam gaštany? To máš tam gaštany? Nemám tam kaštany. Jaké kaštany? Jaké kaštany? Jak ti napadlo mít v prdeli kaštany? A jak můžu mít v prdeli kaštany? Mám ti to vysvětlit? Ano. Jakože, jako myslíš tím bobky. Jo. Jo. Slyšíš mě? Haló. Hraš lolko? Kokote! Počuješ ma? To čo je? On hrá diablo alebo niečo. Ale čo ma tam musí vidieť, chápeš? Čo mám ukázať, aby som zaujal jeho pozornosť? On tam pozerá aj film. On pozerá film, je na Omegle a hrá hru. Playko krabicu. Počuješ ma? Práško. Už to vidíš, kurva? Aha. Však hovor. Úplný debil. Ahoj. Dobrý. Nemusíš mi vykať. Prečo, koľko máte rokov? 30, ty? No, tak to by sa nemala vykať. Ty máš koľko? 15. Ty lenivý. Daj ho preč. Čiže daj ho preč. Matúš.b. No. To čo je? No. Čo? No. Si v pohode? A? A? Koľko vyjebali. Komu sa ty priebala? Komu sa ty priebala? To je frajerka či sestra? Ani jedno z toho. A kto to je? Kamarátka? Piče. To koho ty kopeš do piče? Na koho si ty ideš, ty skurvý syn? Tu si zabral túto svoju aktovú tašku. A pozri na piču. Pozri. Ty chodíš na Omegle, dávaj sa, že si žena, aby si tam mal chlapov. On do piče. Čo, hovorím pravdu. Počúvaj, na tvojom mieste by som neskákal, ako tam podľa mňa je taká preváha. Na kom som notebooku? Na mojom. Nie, vypla ho. Chcem vidieť, ak to skončí. Nerozvieme sa, koniec, chat. Na kom si notebooku? Na notebooku nie som, šéf. Privet. Rusky znaješ, čo? Nie. Naučí trom slovakským slovám. Privet na slovakskom. Dobrý deň. Хорошо вам дня. Прям вам пекний день. Время пакнене. Угу. Видишь, когда сем дойдете, так уж будешь розуметь. Это моя камарадка. Шайбе, я указываю.
A ta si kokot. Prestaň. Máš doma mamu? Áno, no nie, ale môj brat je doma. Čo píšeš, komu? List? Čo sa učíš? Ti poradím, čo potrebuješ vedieť? Haló? No? No, čo sa učíš? Ti pomôžem. Študujem na druhej výške už. No? Čo? No, čo sa učíš? Ja aj teraz, že predložky. To čo je, strojarina? Nie. Aj som sa jej nepáčil. Jaký je stav? 2-0, pred chvíľou sme dali gól. A môžeš trošku posunúť kameru, nech si to pozriem? Akože je to zle vidno, no. Dobre, díky. Vieš dať trošku hlas? Je na telke. Hej, dík. Gól! Je tam! Gól! Neklam. Nebol, neklam. No, ty si... Haha. Dobre, ticho. Gól! Tam sme ho dali. Pozreli sme si hokej. Čo ti jebe? To ste doma? Áno. Ne. Ne. Pekný strop. Také veľké oči máš. Ja koň. Ona je za tebe. Aj veľké ucha mám, aha. Á. Aj ty. Ona za tebe, ona za tebe. Chodíte do školy, či nie? Nie, nechodíme, už máme 15 roky. Takže základka zakončená. Zmaturovali už. Dobrý deň. Čo hovoríš na zmeny cien ropy na americkej burze? To sa spýtam, počkaj. Tohto. Ahoj. Čo hovoríš na zmeny cien ropy na americkej burze? Čo? Počula si ma? Jo, ne. Otázka. Čo hovoríš na zmeny cien ropy na americkej burze? Čo? Čo si rekol? Ja som to mňa sýčala, potom je to seka. Čo hovoríš na zmeny cien ropy na americkej burze? Buzík? No. Áno. Správne. Dík za odpoveď. Tak ty odpovedz. To ja. Hej. Čo hovoríš na ceny zmien ropy na americkej burze? Hamburger. Kurze. Vieš, čo to je? Ne. Hamburger. Kurze. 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 Hamburger. Hamburger? Hej. Jo? Jo. Nikto není. Ja som tu. V našej vekovej kategórii. A mne nie v našej vekovej kategórii. No však hovoríš, že nikto to není v našej vekovej kategórii. Možno som. Koľo máš? Neverím, že máte akože viac jak ja. 25. Viac nemáme, no. A to nemôže byť o toľko staré odo mňa, podľa mňa. Mladé, práve. Akože mladé, sorry. Môžem tipnúť? 16? No. Bingo! To vážne? Akože možno to budeš brať zle, ale reálne by som ti povedal, že máš toľko ako ja. Komu? Obidvom. Tak. Už ma skýpla. Normálne sa urazila. Čiže 16 rokov? To bol tvoj brat teraz? Máš tam brata? Máš tam brat. To bol on! Neviem, po akom rozprávate, chalani. Maďar, Maďar? Maďar, Maďar. Jonapod. Jonapod. Ó, Jonapod, ó. Čo má? Ja viem, že ty si streamoval a dalo si to na YouTube. To sa asi mylíš. No ja sa nemýlim, ja to viem. A jak sa volám? No neviem, ak sa voláš, podľa mňa sa voláš Rest. Správne. Ja uhádol som. Dobrý si. Jak sa máš? Proste, ja som tam sedel na takom múriku, neviem či vieš, a ty si povedal, že čo? Ja som tiež povedal, že čo? A proste, na druhý deň príjem do školy a všetci, ty si slávny, ty si slávny. Ja že, čo, až šibe? Oni mi ukázali video a tam som bol ja. A určite som to bol ja? Hej, boss, to ty na 100%. Ešte si mal takú šiltovku. Modrú alebo jakú? Modrú, nie? Pú, to si už nepamätám. Sa mi zdá, že modrú. Tak to som bol ja asi. Teraz bude za debila v škole chudák. Moja frárka je tu toto. Čo to je? Oktávka? Či Audina? Nevidím. Audina. Jaký ročník? 2011. Koľko má nabehané? A to je tvoje? Koľko máš rokov? Máš vodičák? 19. Aha. 300 rovných.